Vážení občania a ľudia na Slovensku, teraz si povieme niečo k oslavám Slovenského národného povstania. V prvom rade treba povedať, že Slovensko v čase vojny bolo Hitlerovým kolaborantom. Väčšina tých ľudí tu bola v nejakých linkových gardách a my sme boli tvrdí spojenci Hitlera. Na východe boli na Slovenské národné povstanie pripravené dve divízie. Tým divíziám bol dať príkaz, že sa majú zúčastniť Slovenského národného povstania Figu Borovú. Ako náhle ten príkaz bol vydaný, rozprchli sa tí ľudkovia domov, čiže ušli. Potom, keď prebehlo Slovenské národné povstanie, tak prezident, náš prezident Tiso, vyznamenával Bystrici tých vojakov, ktorí potlačili to povstanie. Čiže my sme boli taký kolaborantský štát. A toto my máme teraz oslavovať. Podľa mňa celé je to smiešne, ale dobre. Teraz si povieme, že ideme oslavovať Slovenské národné povstanie. Dobre, v poriadku. Prečo sme neoslavovali rok 68? Lebo rok 68 bol pre Česko, bol akt násilia. To znamená, že bola to ruská alebo sovietská intervencia, keď to chcete. Pre nás, pre Slovákov, pre Roberta Fica alebo pre súdruha birmovaného pečienkára, to bol akt oslobodenia. To znamená, že druhý akt oslobodenia. Tak mali sme oslavovať aj 21. august, nie? Však nás oslobodili nás. Oslobodili nás, poďakujeme sa im. A mohli nás aj zavraždiť a mohli aj strieľať. Poďakujeme sa im, že do nás nestrieľali, že nás iba 23 rokov držali v železnej ohrade, že sme ich živili, šatili, platili, len preto, aby sme boli oddelení od ostatných krajín Európskej únie, kam patríme. A teraz títo, s prepáčením, títo kolaboranti pozvú si tu, ja neviem, nejakých Rusov z veľvyslanectva. Samozrejme, že českí najvyšší predstavitelia sem kvôli tomu neprídu, predsa nebudeme oslovať Rusákov. Sú tu pozvaní na oslavy SMP šelijaké ruské celebrity. Dokonca majú prísť ešte aj noční vlci. Tam v Šibe. Naozaj na Šibe. My máme boskávať ruskú čižmu. To už kde sme? A potom sa budeme diviť, že nebudeme dostávať fondy Európskej únie. No bodaj by sme dostávali. Však Európska únia bojuje proti Rusku. A preto podporuje Ukrajinu, aby sa Rusi tu nejakým spôsobom nezmáhali. Ďalšia vec, Rusi sa nám tu vyhrážajú jadrovými bombami. A my im lezieme do riti. Tvrdíme, že dostávame od nich plyn a ropu. Ja sa pýtam, prečo ten plyn, keď bol Nord Stream, dostávali Nemci lacnejšie ako my cez potrubie? No pretože veľký ruský brat s prepáčením na nás série. Celé. Asi budem musieť urobiť ešte jeden príhovor, lebo toto je narýchlo robené, ale hovorím, takto liesť, takto sa ponížiť, boskávať, to je ako také typicky slovenské, pán Veľko, možný, môžem vám boskať nožičku? Pán Rusák, môžem poboskať tvoju veľkú ruskú čižmu? Som ti vďačný, že si na 68. oslobodil. To je úplne, úplne neskutočné. To znamená, že no, jednoducho a jasne, sme kolaborantský ruský štát, ako keby sme boli piata kolóna Ruska. A ešte to ľudia aj zožerú. Viete, koľko je v Rusku dôchodok? Kolo 200 eur. A viete, že v Rusku nie sú rodinné prídavky? A viete, že Rusi tu ľud biedu? Neviete, že ja by som každého ruského kolaboranta, ktorý má nejakú vetrovku alebo nejakú zástavu, by som ho poslal do Moskvy, niekde za Ural. Miesta tam majú dosť, aj uplatnenie. Títo ľudia, ich, ja neviem, ich nejakých 7 alebo 8 na kilometr štvorcový, nás je tu 10 krát toľko, majú úrodnú zem, majú, ja neviem, nerastné bohatstvo, majú obrovské lesy, majú ropu, majú plyn. A chudobný jak riť, ruskí indiáni, by som povedal, indiáni. Viete prečo indiáni? Lebo sú červení od hlavy až po pety,
sú po zuby ozbrojení a majú holé ryče. A sú sprostí ako bakanča. A myslia si, že sú páni sveta. No nie sú. Prajem pekný deň.